Čaute ľudia u nového videa a v tomto videu vás tu si víta Todeska. Mám tu SCMačku. Vy to budete vidieť tak blbo, lebo mne to nejde. Ste tu mačka, no. Mačičko, áno, sa volá Chruma. Neviem, či mi to teraz vypadne, ale dúfam, že nie. Asi mi to teda vypadlo, ale videli ste tam tú mačku, takže to je akože prvé miesto, že čo, mám ste. No, takže prvá hra sa moc nepoviedla. Troška mi to teraz ešte vyplo nahrávanie. Neviem prečo. A tak presne mačka tam bola sa Chruma ešte raz a no. Co tu olizuje. GG. Je to aj teraz rozprávam cez mikrofón. Si nevideli to jedno video, že mám nový mikrofón. Dám sa to gadget a idem preč. Tu je bell, bam, bam, bam a bam. Tak a musíme skončiť prvý alebo druhý. To sa malaj ultrasami. Lebo on bral, že prvé miesto ako výhru, ale aj druhé zároveň. Yes. Iba 4 ľudia. To by sme akože mohli klačnúť. Dúfam, že to dáme. Teraz som aj taký kemper. Tak nakoniec neviem, či to dáme. Tak ja som chcípol, dobre. To som si boti, takže jak som dal gadget, tak nevideli, takže GG. Baz hodil hyper, neviem prečo. Hodil ultinu. Mám like, ale nevadí. A my potrebujeme skončiť aspoň druhý. Druhé miesto mi stačí. What? Poď, ešte jeden hit. Bum. Camping. Potrebujem sa dohealovať. Posledných pár ľudí. Počkaj. Skočím. Bam. Prvé miesto. Poď. Sice tu asi boti, ale to je jedno. Yes. Tak. Je to tam. Prvý brawler plus miesto je tam. Je to tam prvé miesto. Takže toto sme už úspešne dali. By the way, už mám aj takéto levely a životy na Finksovi, čiže nie je moc ani veľa, ale ani moc málo za mňa. Ale plne sa to dá. Tak môžeme ísť asi rovno na ďalšie miesto. OK. Takže ako ďalšie miesto je tu presne strom. To mohlo byť mravenisko, ale GG. Lebo akože uvidíte, ko pôjdem. Troška mi to teraz vypadlo, ale ideme ďalej. Ok. Sú tu aj nejaké muchy, osie, také tak fuj. Takže už čo som mať rýchlo za sebou. Sa tu bojím. Ja som teraz ani nehral, lebo mi to teda lagolo to nahrávanie. Ja sa to úplne bojím všade, lebo to sú tie muchy všetky. Vy to asi nevidíte aj guess, ale príklad sú takéto muchy. GG. Rýchlo to tu otohrám. Dúfam, že to bude v rýchlosti. Boom. Nie. Yes. Protože za tránka moc neviem hrať, ale dá sa.
Že aj väčšinu som inšpiroval sa od toho Ultrasamiho. Úplne, že väčšinu, ale to je jedno. Máme tu stromček. Neverím, že to teraz ide takže celú dobu, ale nechce sa mi to moc nahrávať, keď muchy tu lietajú. Ja to moc nemám rád. Tak toto som dobre zahral. Počkej. Keď ju zabijem, tak som vyhral. Je to tam? Challenge je hotová. Skúsim ešte prvé miesto, ale to mám za fej. Nemôžem teba zažiť druhé miesto a už to vzdám, proste musím skúsiť aj to prvé. Yes a boom, je to tam. Takže trunk je hotový. Yes. Nič. A je to aj trofí, až som si ho aj všimol dnes. Akože toto video asi bude možno tak až o týždeň, asi o 2, lebo to väčšinou tak striham, že síce mám natočených toto videí, ale mi sa ich moc nechce strihať. A striham ich cez Lightcut. No. No. Ako ďalšieho tu máme Karla. A tuto je to bicykel. Ja to si tu nastavím, gadgety a všetko. Ja si ani moc nemám takých, ale tak to je jedno, nezáleží na skine, ale a viac menej tuším na nejakom skine to tak je, že tam to tak je, že no ne. Ešte tam je bicykel alebo motorka, čo teda to je jedno. Proste Karol plus bicykel, IDK. Sa mi to tak mal. A mne už aj prestáva napadať ďalšie a ďalšie. Tie prvé dve boli také, že priamo napadli, ale teraz už neviem. Troška mi to už aj viac laguje, lebo som ďalej od Wi-Fi.
OK. Mikrofón bol vypnutý, neviem, či ste nepočuli. Dúfam, že áno. Mikrofón sa vypol. Že mikrofón teraz asi budete počuť tak horšie. Ale bohužiaľ, no, nejde to. Iba tak prekempievam celú hru. GG. Ja neviem, dám aspoň to tretie, keď už tak, alebo na toto by asi stačilo. Tak ale tak to fakt musí ísť iba po mne. Ja by som to asi dal, že som to proste nedal. Proste som L. Alebo aspoň za Karla mi to proste nešlo, alebo čo proste. Bohužiaľ proste. Za Karla to nešlo. Počkaj, O? Takže počítal sa to za vína, tak prvá druhá, tak ešte som to nedal. GG. Alebo ešte jeden pokus. Ako ďalšie. Tu nemáme branku. Ale máme tu travička. To je jedno. Ťažko to asi laglo, I guess, ale bohužiaľ. Laglo tu mám, takže to mi teda nedali, takže bohužiaľ. Nie. Ďalej tu máme akože rozu, lebo to je vlastne taká akože kríčková, ale ja mám trávu. Alebo to môže byť aj spravda, ale ja neviem. Potom vám ešte ukážem takú jednu vec, by mohlo byť aj lepšie ako tráva. To neviem, či sú boti, ale hej, tak to sú určite boti. To asi určite boti aj guest, takže ďakujem za víno, dúfam. Tak bohužiaľ sú tu boti, ale aj to počítam. Potom vám ešte ukážem celkom väčšiu trávu. Alebo je tuším nejaký, má že touch grass, tuším Roza má že touch grass. To je vlastne niečo spojené so trávou, tak by som to tak dal, že ono. Ale tá Nita to tok? No mňa skoro zabila ešte. Jak som to prežil. Ukážu druhé miesto. Piper a ty poď sem. Zadržám spýtku. No ja som typol. Ne, ale tak druhé miesto je tam, takže je to tam. Splnil som to. Bám, druhé miesto. Či to overím, či tam má fakt touch grass. No to isto koľnu sa akože hodí. Totok. Hej, má tam touching grass, ale tak, je to také. Čiže to zapnem kameru. Rád by som. Yes, sir. Som ešte neodhalený, ale zatiaľ to ani neplánujem. GG's. Počujem nejaké deti. GG. Kto je tu? Travička, veľa. Pozrite sa. Návol. Chytil som sa trávy. Youtuberi sa nedotýkajú trávy, ale to nevadí. Ja neviem, ako ďalšieho by som koho dal.
Takže je to ťažké, ale tak neviem koho. Napríklad, kto tu je taký. Kebyže je to snežne, tak by som dala Gejla. Vymka Damian. No, alebo oni sa niečo získa, to je jedno. Tak ďalší by mohol by iť. Ja. Nikoho tu asi tak nevidím. No to by možno aj z tohto videa stačilo, akože už aj celkom dosť dlhé. Takže akože nakoniec sme tu mali tá trávu. Jedno som z tých všetkých 4 alebo 3. Ja som teraz istý asi 4, neviem. Som nesplnil iba jedno, ale no. Väčšinu som splnil, takže dúfam, že ste si užili toto video proste. Dám ďalší part. Uvidím tam ďalších, ktorí by tak tam hodili a dúfam, že ste si užili video. Áno. Alebo vlastne mňa ešte jeden napadol. Takže asi, ja tu nemám jednu vec, ale bude sa to dať. Oli. Basketbalový kôš, neviem, či ho vidíte, alebo na svieti slnko, aha, tu je, basketbalový kôš. A ona je taká, ako keby basketbalistka, by som možno tak povedal, alebo také niečo. Ak sa milím, tak prepáčte, ale ja neviem. Tuším aj, hej, no akože to je taký, skateboard, no, ja neviem. Spežne, vlastne. Alebo, no, skúsim ešte jediného by som dal, jedného posledného. Mám tu basketbalový kôž, ale na ňo asi nikdy není taký bravor. Ja neviem, to by asi podľa mňa aj stačilo. Tak ešte raz ďakujem, že ste to pozerali. Alebo, počkaj. A tu máme ešte túto mačičku, ale to není ono. No, takže ako ďalšieho. Takže máme tu posteľ. Tak dám to, že ja to tam dám, však asi áno, ne. Ale máme tu posteľ, tu spím každý deň. No, keď idem na výlete, tak predsa nie, ale akože hej. A jediný asi taký bravlák, tak je Sandy neočakávane. To je asi lepšie gadžeta. To mňa ešte bosa nenapadlo. Tak proste skúsim takto si tu odpočinúť po celom videu. Postielke. Je to super. Tam asi moc teraz nevidíte, ale dajte si relax. Ne. Musím ešte hrať hra. Ne, 10. som skončil. Ale celkom divné je, že asi ultra sa mi už by mohol akože pomaly aj asi natočiť proste video. I guess, keď proste už je celkom leto. Ale zase ja som vlastne Slovák, tak my tam máme asi iné podmienky a tak, takže možno u nich je ešte celkom veľká zima. Som sa mi sklikol. Vy si asi tak teraz nemusíte moc pozerať na tú kameru. Keď vám aj tak na nič. Wait. Ne. Yes. Som sypol. Čo tu mám ja spraviť? Aspoň, že...
GG. Yes. Przeżywi. Boom. Boom. Can you hit it? Can you hit it? Jest to tam! Tak do týchto všetkých 5 brawlerov som jedného nezvládol, ale čo už no. Toto už asi nedám, ale tak druhé miesto sa počíta. Dal som to za Sandy. Asi jedno aj na skinoch a tak, ale no. Dal som to v mojej postielke, takže no, je to tam. Takýto stredný a je to tam. Takže no. Je to tam. Podarilo sa mi to celkom. Tak asi sa uvidíme u ďalšieho partu a tak. To natáčam takto. Som mal točiť od Donu Desenty na tomto notebooku, to je GG. Dúfam, že ste si video užili. Dúfam, že sa vám aj páčilo, tak ak by ste mohli, tak by ste mohli mi dať like a odber. A dám aj ďalší part podľa mňa. Tak zatiaľ čau.